čo ti v Žarnovici chýba, alebo čo by si tu chcel zmeniť, alebo čo by tu malo byť a nie je tu? Hokejový štadión. Tak myslím si, že určite nejaké športové stredisko by tu mohlo byť. Tým akože nemyslím teraz, hej, že štadión alebo tieto veci, ale kedysi sa tu riešila nejaká hala, som počul. Potom to nejako padlo, samozrejme všelijaké reči o tom išli, že ako čo a prečo. Ale to sa ani nečudujem, lebo v dnešnej dobe je to všetko o tých peniazoch, povedzme si otvorene. Takže asi toto mi tu najviac chýba. Treba skutočne naviesť nejakú novú koncepciu, ktorá bude dlhodobejšia pre akékoľvek aktivity zo strany mesta a investícií verejného charakteru. A to je aj teda nejaká športová hala, pretože tu už bolo niekoľko, nafúkovacia hala, taká hala. My sme postupne začali robiť, ako ja som nastúpil, že sme najprv vysporiadali všetky pozemky, pretože na štadióne sme nemali nič. To bolo 6,2 hektára pozemkov, ktoré vlastnil Slovenský pozemkový fond. My sme tam nemohli zakopať nič a tak to aj vyzeralo. Zdevastované byty, všetko, šatne, areál. A postupne, keď sme to majetkoprávne vysporiadali, tak nechal som spraviť územné rozhodnutie, zhruba a štúdiu na to, ako tento areál využiť na areál relaxu a športu. Presne to, čo ten hovoril, aby to bol nejaký ucelenejší komplex. Ale vzhľadom na to, že celý rozpočet bol cez 2 milióny eur na tie stavby, ktoré tam sú, tak som povedal, že viac menej mne a aj zastupiteľstvo by malo byť úplne jedno, kto by do toho areálu prichádzal s peniazmi, len aby to bolo presne v takýchto štruktúrách, alebo teda približne v takom vybavení a takom zastávaní, ako v tom územnom rozhodnutí to bolo schválené. Že tu by mala byť plocha pre motorové vozidlá, parkoviská, neviem, kde si, čo si. Tu by mala byť multifunkčná hala, ktorá by sa dala využívať možno v zime na klzisko a ľadovú plochu, v lete na koncerty a podobne. Taká multifunkčná, potom malo by tam byť nejaké reštauračné zariadenie pre tých, ktorí tam prídu, možno s tými najmenšími relaxovať, športovať, možno že starý otec, stará mama, ktorý ich doprevadí na tenis alebo ja neviem čokoľvek. Nejaké solárko, ktoré by mohla prevádzkať kľudne, nejaká súkromná firma, nejaké fitko. Centrum voľného času, aby sme tam stiahli do tohto celého priestoru, kde sú voľnočasové aktivity mladých, mládeže od 5 do 15 zastrešované. Oddelenie kultúry, mládeže a športu, teda kultúrne podujatia, aby tam mohli bežať športové podujatia, ktoré organizuje alebo spoluorganizuje mesto. A samozrejme, že aby teda to technické vybavenie alebo technické zázemie bolo tam čo najrôznejšieho druhu a charakteru, aby potom aj tá nejaká tá organizačná nadstavba, ktorá tam je, management, ja neviem, či už Paralympijského zväzu, ako, aby mohli využívať nie len teda tie svoje zariadenia, ale aj ten nevyhnutný servis tomu je. Pretože tento areál je veľmi veľký, na 6000-ové mestečko. A ako sa dá prevádzkovať? Prevádzkovať sa dá len tak, že tých aktivít tam dostanete čo najviac. Proste, aby jedna aktivita nebola na Pozámči, druhá aby nebola v Lukavici, tretia aby... Pretože to nebude inak fungovať. To myslím, tá infraštruktúra, aby fakt bola efektívna. Osvetlenie, aby ja neviem, akékoľvek, ja neviem, motorizovaná doprava, statická, prístup k čomukoľvek, čo jednoducho by sa muselo budovať samostatne pre jednotlivé zariadenia. Viete, nemá zmysel mať parkovisko len pri športovej hale športového klubu. No to parkovisko by bolo využívané pre všetkých návštevníkov, pretože športový klub možno bude fungovať raz do týždňa, alebo funguje raz do týždňa, neviem presne. Ale aby to mohlo byť využívané v priebehu. A samozrejme potom celý ten servis, tie náklady, ktoré sú na tú údržbu týchto plôch, aby jednoducho boli efektívne, aby tieto zariadenia boli využívané alebo v tom areáli, aby ten život bol každý deň v týždni. Akurát to bude treba zorganizovať. A pokiaľ tých ľudí tam bude čo najviac chodiť, a hlavne teda mladých ľudí, a mládeže, to je moja predstava, že takto to jedine môže fungovať v takomto malom meste. Separátne niečo riešiť. Veď my
Veď to je choroba Žarnovice. Keď sme mali občianske združenie a komunitné práce, tak sme mali dve. Keď sme mali plochodrážne kluby, tak máme dva. Keď sme mali, ja neviem, seniorské organizácie, tak ich máme asi 5. A toto je problém Žarnovice. A to nie je problém Žarnovice. Myslím si, že to je problém asi celej republiky, pretože namiesto dvoch silných strán máme 35 a potom si tam otvárajú obálky, riešia si kútiky a somarnia z prostosti. Ale keď to aspoň vidíme u tých veľkých, ako to robia, tak to nerobme my a skúsme do toho vniesť trošku rozumu, trochu rácia. A preto ja hovorím, že do tohto štádiu postupne budeme dostať tieto investície. Vrátim sa k tomu. Ten rozpočet je tam tak veľký, ako je. Ale keď príde niekto a je tam narozpočtovaná hala za 400 tisíc a niekto povie, že ja chcem takúto halu postaviť, napríklad teraz Slovenský zväz ľadového hokeja. Ja som tam pol hodinu presvedčil prezidenta, že tieto strediska majú jedine zmysel. Nech si hokejisti neriešia zase samé, to samé, len to svoje, ako tu sme to minulosti my robili. Lebo ja hovorím, že inak vám to nebude tento projekt fungovať. Vôbec vám neprinesie v rámci Slovenska to, čo chcete, aby aj v menších mestečkách začali hrať deti hokej. Ale oni mali predstavu len pri základnej škole a ukážte mi, kde máte pán primátor. Tak som mu ukázal, ale pozrite sa, tam už bolo multifunkčné ihrisko, ako skončilo. Nie je o to záujem, pretože tamto už musí byť ten priestor s vyššou pridanou hodnotou, lebo tam sme riešili samostatne nejakú budku na prezliekanie, samostatne osvetlenie, samostatne nejakú prijazd na autách. Veď to je celé chore. A ja som to povedal aj prezidentovi. Pozrite sa na tento náš projekt. Máme ho už hotový 2 roky a hľadáme vždy niekoho, kto je ochotný, keďže zo štrukturálnych fondov nebolo možné čerpať takéto veľké zdroje. Najprv bola také avízo bolo predtým, že aj bude asi na tieto športové zariadenie. No samozrejme, veľké peniaze skončili u najchudobnejších ľudí, lebo sa buduje súkromný štadión za tieto peniaze v Bratislave, v Trnave. A keď vidíte, kto všetko je za tými klubmi, tak potom neviem, ako to robíme. Tak tí, čo majú peniaze a nevedia, čo s tým, tak ešte im dajme aj zo štrukturálnych fondov a z verejných zdrojov. Tu by sa mali na podpora takéto projekty, o ktorých hovorím ja. A preto ja som išiel za tým Kohutom, pánom Kohutom, čo je šéf Slovenského zväzu ľadového hokeja, a som mu ukazoval tento náš projekt celý, tak ako ho máme postavený, a že takto to môže fungovať, lebo mnohokrát tí rodičia chodia s dieťaťom na futbal a nakoniec on zistí v 17 rokov, keď má možnosť sa dostať k hokeju, že z neho bude asi lepší hokejista. Koľkí fotbalisti začínali ako hokejisti, hej, a nakoniec skončili ako výborní fotbalisti, a koľkí hokejisti a opačne. Veď to je dokonca, ja neviem, možno, že fandovia plochej dráhy, keby mali možnosť, hej, lebo to som mi povedal, že tam je dokonca aj plochá dráha, jediná, jedinečná, hej, svojím spôsobom. Deti, ktoré majú vzťah k aktivite akejkoľvek, a nakoniec zistí, že on má najväčší vzťah k tým motorkám, ale v živote sa k tomu nedostane, keď to nevidí zblízka, hej. Možno, že jeho rodičia k tomu neinklinujú. Takže, ja neviem, veď Maťo, jeden z veľkých fanúšikov a sponzorov, vynikajúci hokejový reprezentant, hej. No možno, že by bol takisto plochodrážnik, keby mal takú možnosť tam, kde pochádza, skadiaľ pochádza. Preto ja hovorím, že najprv treba deti dotiahnuť, a všetkých, ktorí majú vzťah nejakým aktivitám športovým, a potom sa ukáže, a dotiahneme ich do toho priestoru. A potom sa dokáže, keď ich naučíme najprv hýbať, nesedieť pri Facebooku a vypisovať tam kraviny, ako tu nič netreba, ako treba, ja neviem čo, som počul, ja teraz mi hovorili, že tie vonkajšie prvky, ktoré sú pre rôzne pohybové aktivity, že už majú aj na veľkej lehote, a v Žarnovici, že to nemáme, lebo že v Žarnovici treba najprv postaviť, neviem akože, byty, hej, lebo to sú istí voliči. Istí voliči sú vždy všetci tí, ktorí tu právoplatne bývajú, ale v prvom rade by mala byť teda priorita sa starať o bývanie, potom aby tí ľudia, ktorí tu chcú bývať, aby mali kde robiť, a potom budeme venčiť, dorábať lavičky, športovať a možno takéto blbotinky robiť, lebo to musia byť nejaké priority. Momentálne máme cez
Vyše 75 žiadostí na byty, tak zrejme asi musíme stavať tie byty, pretože nebudem predsa robiť aktivitu takú a nebudem medzi hlavné priority si dávať, postaviť nejaké exteriérové, nejaké posilovacie prvky. Veď je to stará vec. Ja už o tomto som hovoril možno 3 roky naspäť, len bohužiaľ Slovenský pozemkový fond vlastní pozemky, ktoré sú smerom na okrutu cez lavicu, keď pôjdete po tej pravej strane. To je ideálny priestor na takéto prvky, pretože namontovať niekde to niekomu pod bytovku a na okna alebo predobecný úrad, ako to majú na tej veľkej Lehote, pozrel, že čo tam vymysleli, no tak... Už som všeličo videl, ale fitness prvky pred obecným úradom a pred mestským, to som nevidel ešte nikde. No aj to nevadí, tak možno, že niekto to chce mať tak ako tam, tak nech sa tam presťahuje. Ja jednoducho si myslím, že treba veľmi zvažovať, kde sa čo nejakým spôsobom namontuje. Aby to malo zmysel, aby to plnilo ten účel, ktorý to tam má a je to vybavené. Z môjho pohľadu, aj my toto ideme riešiť, ale aby som sa vrátil k tomu štadiónu. Aj na tom štadióne presne je tam priestor na tieto prvky. My sme napríklad, keď tento projekt som ukázal na Slovenskom vládnom zväze, ináč teda nás vybrali do druhého kola, lebo ja som tam pol hodinu ich presvedčal, že za 6 minút deti sú, alebo za 8 zo školy sú, ktoré tie, ktoré budú chcieť teda korčulať, budú na štadióne. A nebudú len tie, ktoré sú v tejto základnej škole. Na ten štadión sa dostanú aj iní na tú ľadovú plochu a možno budú viesť aj tie deti v predškolskom veku tam. To nie sú len deti. Preto ja hovorím, že to je uletený projekt, ako ja veľmi si vážim, že konečne začal niekto robiť aj na koncepcii prípravy tých budúcich reprezentantov, lebo na Slovensku sa nám to vytratilo, čo sa týka ľadového hokeja. Tak ja si to veľmi vážim a preto ja som ich išiel presvedčiť o tomto projekte. Ale vrátim sa k tomu projektu. Tam sú presne tieto prvky toho mobiliáru, tých fitness doplnkov vonku, pokiaľ by sa tam nudili tie deti. Je tam teraz momentálne zástupcovia cyklistického zväzu tí prišli, že či by tam mohli nejaký ten cyklobajkový priestor si upraviť. Jasné, my sme s ním už počítali v tom projekte, tak poďte. Toto je dobré. Postupne sa nám to doplňa. Kolkársky zväz, no jednoducho, tiež som počul, ako sa niekomu niečo podarilo. No tak tí, ktorí vítajú takúto aktivitu, tak nech poďakujú najprv zastupiteľstvu, pretože ja som presvedčil, že teda keď nie sú na to iné peniaze a ústredný ten zväz nejaký kolkársky si robí možno nejaké iné aktivity a iný biznis, lebo však keď je tam aj riaditeľ, aj predseda, aj výkonný riaditeľ, ten pán, čo toto má na starosti u kolkárov, tak asi sa robí len tam, kde sa dohadzujú nejaké veci a není to kvôli tomu, že sa bude podporovať nejaký kolkársky šport. Je to asi nejak, tak by som povedal, veľmi dobre prepletené. Ale ja som povedal, dobre, keď ich nevybavíte vy, kolkári, tie peniaze, ako nevybavili, hej, nasľubovali hory doli, tak som povedal, tak to spravíme my. A postupne tú mozaiku budeme skladať. A ten, čo sa pýtal, tak aj bez tých peňazí veľkých postupne toto mesto bude postupne to robiť. Hej. Teraz napríklad sa upravil za 80 000 celý ten kolkársky priestor a pôjdeme ďalej. Dúfam, že športový klub ten projekt dotiahne tam, kde chce rozšíriť tú svoju halu, ktorú tam má. Dúfam, že sa dohodneme, sa mi vidí, že 3. 4. 3. som znovu u pána Kohúta a u jeho projektovej manažérky s týmto našim projektom, lebo sme jedni z tých, ktorí nás vybrali. Hej. A postupne by sme do toho areálu dostávali takéto všetky aktivity. Takže dočkáme sa možno tej ľadovej plochy, ktorá tam bude. A už nebudeme riešiť 25 ihrisiek a klzík za neviem, jedno také tam, druhé také tam. Neviem, mali by sme to sústredenie v jednom mieste, kde každý si nájde priestor pre tú svoju aktivitu. A sa niekto venuje nejakým takýmto silovým aktivitám, aby tam bolo skutočne profesionálny priestor pre celé nejaké fitnessko. Až niekto, ja neviem, sa venuje tenisu, tak nech frčia tam tie dvorce. Lebo ako náhle my tých ľudí, ako som povedal, z tohto malinkého mestečka, blízkeho okolia, necháme si robiť vlastné aktivity, ja neviem, som videl tenisové kurty na voznici, úplne na konci voznici.
keď ich takto necháme tých ľudí robiť a spoločné prostriedky, a mne to je úplne jedno, či verejné alebo privátne, nedáme dokopy, aby zmysluplne to sa využívalo. Nie, že niečo bude vybudované a bude sa to využívať trikrát do týždňa, ja neviem, alebo koľko, hej, na tej voznici. Sú tam napríklad tie multifunkčné ihriska. Viete, to sa rozdelilo po týchto obciach, no naše sa zodralo raz, dva. Tento rok ideme pripravať jeho rekonštrukciu, lebo je využívané. A viete, koľko peňazí sa takto rozdalo po dedinách, kde to stojí takto ako monument pred obecným úradom, ako tam tie posilovacie prvky. A takto sa všetci na to kúkajú, že je, aké je to pekné. No a kde máme tých účastníkov tam? Však nie je treba, však je to pekné, nie? A neslúži to účel. Preto ja hovorím, že všetky takéto aktivity. A ja keď som to videl, tú reláciu, alebo to vystúpenie toho prezidenta, tak si hovorím, ja tam musím ísť za ním, ja im to musím ukázať, že pri školách to nebude fungovať v malých mestečkách. Zoberte si štadión hokejový v Žiari. Keď to nefunguje v Žiari, tak to už tu vôbec nebude fungovať. Kto to bude tie fixné náklady tam hrať? To je celé ten projekt postavený ako s dobrým úmyslom, len tie čísla treba tam všetky do toho naházať, a aby to fungovalo. Hej? A si myslím, že to bude fungovať. A nie len teda, čo sa týka nejakých tých prevádzkových nákladov alebo udržateľnosti takéhoto projektu, ako sa hovorí dneska moderne, projektov, ale aj aby to malo zmysel, aby sme tam niekoho dostali. To znamená, že vtedy to bude zmysluplná investícia. Preto aj ten náš štadión, mnohí fotbalisti mi nenadávajú a hovoria, toto je zlý štadión, a neviem čo, že taký má byť štadión, ako má Pohronie, že pomaly až pri čiare sú tribúny tam nasekané. No tak je to dobré, ale to je niekoho zábavka. To si niekto postavil tam, niekde pri Hrone, nebudem menovať, z ktorej firmy si postavil svoju zábavku a má tam svojich hráčov a takto si postavil aj to divadlo. Ale my tu máme takýto areál, jedinečný areál, a my by sme sa nemali ako mesto k tomu stávať, že to bude niekto robiť ako svoju zábavku. Fotbalista si spraví toto tam, tento si spraví to. Všetky tieto veci a aktivity by mali v tom areáli byť zastrašené nejakou ucelenou koncepciou, aby sme tam nemali zbytočne 2-3 haly. Hej. Pretože aby tie predstavy každého sa tam dokázali naplniť. No, poviem, prečo je teraz príklad, napríklad, prečo stojí športový klub hala. Lebo majiteľ motela má predstavu, že vybuduje z toho nové zariadenie, a nedal súhlas práva prístupu, pretože títo tam chceli minimálne teda aj ubytovať si nejaké kapacity, lebo však paralelní prírodci potrebujú, pokiaľ idú robiť takéto sústredenie, im sa nedá len tak ľahko prepravovať ako nám, a je to logické. Ale aj teda nejaké stravovacie zariadenie, no on to vidí ako konkurenciu. Tak preto hovorím, že treba zastrešovať tieto aktivity a nevnímať sa navzájom ako konkurent, ale vytvoriť priestor. A preto ja nebudem sa snažiť vytvárať ďalšiu ľadovú plochu, pokiaľ sa nedohodneme s Slovenským zväzom ľadového hokeja. A vtedy to bude mať zmysel. A vtedy tie malé plochy ľadové, akorát možno, že pre tie malinké deti, ktoré potrebujú niekde pár metrov, tak aby s nimi tí rodičia tam chodili. Ale už pre tie deti, ktoré pravidelne chcete naviesť k nejakým pohybovým aktivitám, tak už by malo byť takéto zariadenie tu. Takže chcem mu odpovedať, že my pôjdeme ďalej, postupne pôjdeme. My sme zrekonštruovali šatne, zrekonštruovali sme byty, vykurovanie, ja neviem, čo tam všetko bolo, kanalizácie sme tam porobili na tom štadióne, kolkáre sme im budovali. Pôjdeme ďalej, havárny stav, čo bol na tribúne, na streche. Najbližšie by sme chceli riešiť tam tie sedačky, ktoré sú už staršie. Postupne pôjdeme ďalej a dostaneme sa aj do tej zadnej časti, určite áno. Takže uvidím, ako bude vypadať, alebo teda ako skončí to ďalšie naše stretnutie na Slovenskom zväze ľadového hokeja. Dúfam, že pozitívne, že ich presvedčím o tom, že len takéto projekty majú zmysel a sú trvale udržateľné v takých malinkých mestečkách, ako sme my. A tu by sa mala tvoriť akákoľvek základňa, ja neviem, pre budúce fotbalové talenty, pre budúce hokejové talenty veľké. A potom už štandardné štadióny, keď bude v Žiari nad Hronom vybudovaný, tak aby teda mal predstavu ten malý, keď ho ten hokej chytí za srdce alebo takáto aktivita nejaká, tak nech má víziu, že hneď o 20 kilometrov
bude mať možnosť to hrať už normálne, štandardne, súťažne, kde sú presne nejaké rozmery nejakých tých štadiónov a podobne. Takže takáto športová hala bude určite aj či sa dohodneme alebo nie. Áno, im teraz sme dali, veď myslím si, že toto je dosť, čo som povedal. Ešte robíme nejaké také tie deflektorové nejaké hradenia na ploche dráhy, pretože vymysleli, že tam musia byť pohyblivé tie stĺpiky aj s mantinelmi. To je zase investícia, ktorú mesto bude stať nejakých 5000 eur. Dokončívame teraz ešte to, čo tam som spomínal, to bolo 80. To znamená, že tento rok zase do plochej dráhy pôjdu aj do toho areálu peniaze. Takže my keď každý rok budeme schopní do štadióna dať niekde nejakých tých 50 tisíc a možno 80, tak vieme možno sa aj dohodnúť, že by sme zadefinovali nejakú svoju predstavu a že by sme to dali niekomu zrealizovať a v takýchto objemoch sme schopní takúto investíciu splácať. Ale nechcem to skôr robiť, pokiaľ nevyužijeme všetky možnosti, ja neviem, zo štrukturálnych fondov, ministerských zdrojov, lebo napríklad aj tento projekt tých ľadových plôch, oni majú predstavu, že bude asi z troch druhov alebo z troch strán spolufinancovaný, to znamená nejaký privátny sektor, verejný sektor a Slovenský zväz ľadového hokeja. Takže verejný sektor, ministerstvo školstva, mesta a obce, lebo my sme tam mali zagarantovať nejaké hodiny, nejaký objem hodín, ktorý by sa mal využívať v rámci telesnej prípravy tých základných škôl, ktoré tu sú v okolí. Takže o tomto sa budeme baviť, o tých konkrétnejších číslach už teraz na tomto ďalšom stretnutí, ktoré máme dohodnuté. Takže robíme na tom, ale hovorím, že vzhľadom na to, že to je investícia, ktorá by tam celý, teda, že by sme potrebovali na to, čo je už stavebným povolením povolené, hej, tak je niekde cez tie 2 milióny eur. Je to jednoducho taká investícia, že my si to naraz nemôžeme dovoliť. Ale postupne budeme do toho stavebného povolenia, kde už máme tieto všetky aktivity zahrnuté, skladať tú mozaiku a finančne to dofinancovať postupne. Takže ja by som bol určite najradšej, keby sme to vedeli za rok spraviť, ale to sa nedá. Viete, teraz začneme s kaštieľom robiť, s ktorým som vôbec nepočítal, pretože som mal úplne iné predstavy, že do iného objektu by sme mohli peniaze dávať, ale to už teraz je pase, pretože toto nás zahltilo. Takže dá sa postupne toto realizovať, nedá sa to všetko. Nedá sa to všetko naraz. Takže